Toto je Separ, Bulldozer 2012. Zdravím Refresher a Hip Hop Reality. Čo? Skladba z albumu. Posledná vec, Hate Club pomaly. Pre všetky jebnuté tváre, čo sa z toho dosrali. Je tu solo, tretie v poradí po tónovi. Ja som Separ, vyfajčí kokot svojmu otcovi. Kosoš dvorcovi tvár s čiarou stredená v tričku. Môj rap má silu, čo ťa v momente posadí na stoličku. Žiadne rýmy typu hore dole dom strom. Som jednočlenná armáda, neprejdeš frontom. Hejteri ma chcú utopiť, nemajú jak. Ich priepané hadice totiž nemajú tlak. Nutní chlapci majú ma za chorého bedo. Keď ma budeš rozoberať, zadu sa ovedom. Som namyslený v raji, som priepaný aj keď ti to robí radosť, ďalej si vymýšľaj. Som retardovaný jak Cartman, ty Dylanov. Máš obyčajný život ovládaný pilinou. A to ťa jebe, ty degeš sa preber zo sna. Toto je hudba, ktorú nosím na hrudi jak odznak. Schválne spočítaj všetky moje na piču svoj. Kokot není ani jedna, zedol si mi nohy. Prestan nenávidieť blbeček, je to krásny album. A nakoniec pochopíš, že som mal úplnú pravdu. Tomu ver.